ako jediný pilot v Európe predvádza trik no hands na počesť pilotom Mirovi Slovákovi a Bevo Hovardovi. Že prínos tohto lietadla je istým spôsobom kontroverzný, keďže samozrejme na palube práve tejto mašiny so strelou nepriateľských, v tomto prípade spojeneckých lietadiel, samozrejme tie najväčšie čísla si naozaj list od Spojených štátov amerických, veď napokon môžeme konštatovať, že aj tie najväčšie hviezdy, ako bol Pokryškin, lietali na lietadlách Bell XP-39 Era Cobra, na ktorých dosahovali úspechy, a pravdou je, že sovietské letectvo by bolo bez tejto pomoci absolútne slabé. A ak si teraz pri tomto pohľade vravíte, že tak tam by som si chcel sadnúť a skúsiť si to, tak je to možné, pretože táto Jelenka je na domovskom letisku v Kuneticiach v Česku. No a v Čechách na týchto lietadlách robia aj vývozné lety, čiže dá sa to objednať a zalietať si. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Škále tvorcov, konštruktérov lietadiel v predvojnovom a vlastne vojnovom Nemecku sa dostal ako školný stroj práve Bücker, ktorý nie je nejakým, naozaj to nebola hviezdna konštruktérska kancelária, absolútne neporovnateľná s Frankovou v Španielsku, takisto to bolo veľmi obľúbené lietadlo. V olympijských hrách v Berlíne s poradovým číslom 11, kde v roku 1936 práve toto lietadlo v zostave a ťahajúc vlajky so svastikou malo reprezentovať silu, kvalitu a rozmach nemeckého vojnového letectva a leteckého priemyslu. Prezentovali ho aj v Spojených štátoch amerických. A ak by ste si skúsili tipnúť, ako sa v 30. rokoch takéto lietadlo dostalo do Ameriky, tak najpriateľnejší variant je asi ten, že poskladali na loď, preplavili cez Atlantik v Washingtone DC, respektíve na okraji DC. A toto je jedno z tých lietadiel, ktoré má naozaj mimoriadne dlhú kariéru. Paradox. Po sovietsko-nemeckej dohode dokonca už existovala aj zmluva a plány, že toto lietadlo sa bude vyrábať aj v Zväze sovietských socialistických republik. Že by no hands? Došlo k najhoršiemu, už sú tu aj prešovčatá. Ako povedal, hľadám kompletnú históriu toho, ako sa to lietadlo dostalo do rôznych končín sveta. Spomeňme určite aj pilota, pretože vždy je dôležité. 30 rokov, to sú naozaj obrovské hodiny v kokpite. Väčšina to bola civilnej a športovej akrobácii.